Ahojte, tu je Dominik Graj. Pozdravujem všetkých fanúšikov Fortuna Ligy a slovenského futbalu. Aj nám, všetkým ten futbal chýba, všetci by sme radšej trénovali a hrali zápasy, ale... Teraz je ten pravý čas, aby sme ukázali súdržnosť, podobne ako my hráči alebo fanúšikovia na tribúnach. Ako sa budeme správať dnes, tak sa budeme mať do 2 týždne. Prosím vás, ostaňte doma. Ak nutne potrebujete niekam ísť, prosím vás, jedine s rúškou. Ako ľahšie môžeme pomôcť v takejto situácii? Ako tým, že proste ostaneme doma. Aby sme boli zodpovední naozaj voči sebe aj voči ostatným. Nezabudnite. Rúško nie je hanba. Spolu to vyhráme. Sme v tom spolu, nezabúdajte, takže spolu to porazíme. Verím, že čoskoro sa asi vidíme na tréningoch.